Ja si ďalej neviem predstaviť politickú budúcnosť v tandeme alebo v spolupráci s Robertom Ficom. Pre mňa sú to dva svety. Svet minulosti a svet budúcnosti, ktoré jednoducho za jedným stolom ťažko môžu efektívne fungovať. Pán premiér, vaši dvaja ministri sú podozrení z krytia daňových podvodov. Môžu byť stále ministrami? Petra Pellegrino som zaregistroval prvýkrát ako mladého poslanca za prvej Ficovej vlády. Bol taký kamarátsky, nebol veľmi nápadný, nevenoval sa veľmi politickým veciam, ale skôr ekonomickým. Vnímate teda, že Slovensko naozaj za celých tých 10 rokov prišlo o takýto balík peňazí a Skytel na tom zarába momentálne viac ako štát. Budete ochotní aj podstúpiť nejaké kroky voči pánovi Vážnemu? Budem sa informovať predsedu NKÚ o presných detailoch, či tam vidí aj porušenie zákona, alebo sú to len jeho názory o efektívnosti alebo neefektívnosti poskytovania danej služby. Zabezpečil som na tento rok 35, na budúci rok Pellegrini fungoval ako politik Smeru za všetkých vlád Roberta Fica. Všetky tieto vlády mali veľké kauzy od nástenkového tendra cez emisie, počiatkovú jachtu, kauza Typos a tak ďalej, ale naozaj si nepamätám, že by sa niekedy ozval s tým, že je tu nejaký problém, treba niekoho odvolať. Ako hovorí Fico, sedel a šúchal nohami. Pán premiér, predstavujte sa Johna Parte. Prípad Ladislava Bašternáka a to, kde býva Robert Fico, súvisí aj so zostavovaním terajšej vlády. Ani stovky milióny eur nestačili zodpovedným na to, aby sa naplnili základné ciele, ktoré si sami určili. Pellegrini bol za poslednej Ficovej vlády podpredsedom vlády pre informatizáciu. To je jedna z najplesnivejších oblastí štátnej správy. Všetci vieme, že sa tu minuli 100 milióny, možno až miliarda eur na informatizáciu, ktorá nefunguje. Peter Pellegrini to mal koordinovať a každý, kto má občiansky, elektronický a vie si spustiť Slovensko.sk, vidí, čo Peter Pellegrini dosiahol. Že proste živil jeden projekt, ktorý nefunguje. Kauza kauz je medzi ľuďmi. Zvukový záznam Gorily dnes dostali všetky slovenské médiá. Ja si myslím, že ak Gorila je pravá, tak z tých všetkých, ktorí ste menovali, a v tomto prepáčte budem naozaj spravodlivý, Robert Fico je ten posledný, ktorý môže naozaj ešte najlepšie z nich všetkých spávať, pretože tam, čo on, ak niečo hovorí, ak by to bola aj pravda, nie je tam nič. Tieto investície mohli skokovo posunúť hlavné mesto dopredu. Pellegrini vystriedal naozaj veľa funkcií, od štátneho tajomníka na financiách, cez ministra, cez predsedu parlamentu až po premiéra. Do tých funkcií sa vždy dostal po nejakom prúsere. Vždy niekto musel odstúpiť kvôli nejakému škandálu a vhodný na to, aby ho nahradil, bol práve Peter Pellegrini. A myslím, že to bolo kvôli tomu, že Peter Pellegrini vždy bol ten sympaťák v politike, ktorý mal zmeniť toho svojho predchodcu. Takže keď Pavol Paška musel ísť kvôli kauze Piešťanského CT a Pavol Paška bol naozaj arogantný človek, tak Robert Fico toto miesto zaplácol v úvodzovkách Petrom Pellegrinim usmievavým, ktorý proste dobre komunikoval s novinármi, dobre vyzeral a správal sa slušne. Je to taký, nechcem to nejak nazývať, ale taký self-made, že niektorí moji kolegovia boli funkcionári hneď od začiatku. Viete, že hneď boli krajskí predsedovia, alebo niektorí akože zakladatelia boli hneď podpredsedovia. Ja napríklad, poviem, ja som veľa plagátov. Aj Roberta Fica, aj Roberta Kaliňáka poliepal po dedinách. Po veľkej mači zastrelili reportéra portálu Aktuality Jána Kuciaka. Vražda slovenského novinára, ktorá nesie znaky krutej popravy. Šokovaní ľudia vyjadrujú sústrasť a rozhorčenie. Pred úradom vlády sme zachytili a bude k tomu ešte tlačová konferencia prvé kopie kamenných kociek.
Vo svete je množstvo príkladov, kedy sa dianie v niektorej krajine dá určitým spôsobom motivovať aj z titulu záujmu buď iných krajín alebo iných zoskupení, ktoré by chceli ovplyvňovať aj verejnú mienku alebo politickú situáciu a stabilitu v krajine. No, takže to... nedá sa vylúčiť ani ten variant, o Šoroša? Ktorom hovorí náš predseda. Peter Pellegrini je integrálne spojený so stranou Smer sociálna demokracia od roku 2000. Peter Pellegrini neukázal žiadny zásadný názor a žiadne zásadné pobúrenie, dokonca ani pri vražde Jána Kuciaka v momente, keď bolo úplne jasné, že Tibor Gašpar musí určite a okamžite odstúpiť z postu policajného prezidenta. Nezastával sa ho, ale stále tú vinu hádzal na niekoho iného, že ho má odvolať, na ministra vnútra napríklad. Ten názor zmenil vlastne až keď bol úplne pod tlakom a Gašpar samozrejme odišiel sám, jeho nikto neodvolal. Bude vymenený policajný prezident pán Pellegrini? To je absolútne predčasné, najprv musíme zistiť, kto bude novým ministrom vnútra. Kto bude novým ministrom? A až potom, keď budeme vedieť a bude vymenovaný nový minister vnútra, tak potom sa môžeme jeho pýtať, aké sú jeho predstavy o riadení. Kto bude novým ministrom? Nevieme. Nech sa so zodpovedným pánom rozprávajú tí, ktorí sa s ním rozprávať majú a nech sa ho spýtajú, ako to myslel. Ja nebudem komentovať nejaké reči pri cigarete. To patrí orgánom činným v trestnom konaní. Z prepisu šifrovanej komunikácie medzi Marianom Kočnerom a Alenou Žužovou vyplýva, že obvinený podnikateľ mal byť v kontakte s viacerými členmi strany Smer SD, vrátane bývalého premiéra Roberta Fica. Ja som sa absolútne s pánom Kočnerom nikdy nestretol v situácii, ktorá je popisovaná v denníku N. O tomto ja neviem, pani Todová, že si Marian Kočner vymenil 1000 správ s osobou, ktorá je uložená v mobile ako Monika Jankovská. Pomerne váhavý bol aj postoj Petra Pellegriniho k Tríme, ku Kočnerovi, k Jankovskej, ku Glvačovi. Nikdy nebol tým prvým, ktorý by mal povedať, že títo ľudia majú odstúpiť. Aj pri Jankovskej, aj pri Glvačovi hovoril často o tom, že treba preukázať pravdivosť Trímy. Proste neveril tým správam od novinárov a predpokladám, že ako premiér mohol mať aj správy od vyšetrovateľov, ktoré by mu potvrdili, že to je pravda. Váhal aj tam, aj keď nakoniec sa teda na správnu stranu postavil, ale takým tým pellegriniovským spôsobom. Ja momentálne nemám žiadne dôkazy. Pani štátna tajomnička sa rozhodla odísť. Ja, tak ako pred dvoma týždňami, ani dnes nedisponujem žiadnym iným dôkazom ako tým novinovým článkom a nejakou aktivitou. Nič viac. Vy cítite teda nejakú potrebu spraviť nejakú hrubú čiaru za tou vašou minulou kariérou politickou, teda povedať, že čo ste urobili zle, kedy ste mali reagovať inak, čo ste sa mali vyvarovať? Pozrite, môžem povedať, ak chcete, a teraz nechcem, aby možno osobne poviem, za posledné dva roky, možno pri niektorých, ale opäť, to bola taká kombinácia nedostatku informácií a tak ďalej. Možno pri niektorých tých personálnych problémoch som mohol byť tvrdší a požiadať o odchod dotyčnej alebo dotyčného skôr. Aj keď som vedel, že ona nastane, pretože zase človek tie insiderské informácie má, možno pre verejnosť by bolo väčším symbolom, keby bola odišla štátna tajomnička za 3 dní a nie po 2 týždňoch, alebo niektorý iný kolega takisto o týždeň skôr, tak možno tu sme mohli vyslať ten signál jasnejší. Na druhej strane, ale vždy viete, musíte mať v sebe, a chápete to asi aj vy ľudsky, keď idete niekoho odstaviť, to je aj zodpovednosť a musíte potom si byť aj vedomí, že ak niekoho dávate z dole funkcie, musíte byť aspoň sám vnútorne presvedčený, že to penzum informácií má.